Dobrý deň, vítame vás dneska s mojím bratrancom. Tu zasmiená motorka, hej, tam je trať, poj, čo sa stalo? No, jakoby sme zmetali, ale dneska sme to preznali, Tuto takto, trošku sme zapadli. takže preto sme takí blatoví. Teraz vám ukážeme dole cestičkou, tuto. A tam je zapadli na hlavne. Bol tu aj jeho oco na motorke tejto, ale zapadol tam tiež trošku. Možno, hej. Hej, to čo vidíte, hej, to všetko s týmto. Toto je celý taký krosové, čo ja viem, taká trať. Len my sme trošku asi na inej trati. Tu je bordel. Ďalšia jazda. A takto rovno. A takto. A to je asi všetko. Potom vám ukážeme videjko, ako môj bratranec ide jazdiť. Takže poď, ideme. Trošku nás to štvalo, že sme zapadli. Tu je tá motorieta. Utekaj rýchlo naštartovať a choď sa previesť. Takže vám ukážeme videjko, jak sa je previesť. Tu je blato. A to tiež mal tu na tomto pekelnom stroji. Jasné, že máme špinavé veci. Rozobraví motorkári. Toto je pekne zablačené. A bratranec vám ide ukázať, jak sa ide voziť. Polkajce sú pekne špinavé, jak vždy. Moje nemám. Moje mám, potom tak tiež, jak to je. Takže idem tu štartovať. On je profesionál na motorke jazdí. Daj, vom. Poď! To je peláčik. Čakaj, ako vám to ukážem. A je to... Hej, tam on je. Tam ako prebehol. On hen tam riskuje niečo. Ja sa pekne vytrepe. Tak vám to potom ukáže, ako tu prejde. Poď! Tu bude hrabať, ako vždy.